Vladík. Čaute. Ahojte. Tak, dnes jeme dobré žrádlo, záruke, dobré kura z trhu, ešte aj s paprčkami. Počúvaj, ale tie paprčky, tie musíme otnúť, nie? Ale vie, to ti spraví ten výberoco. Aha. Takže to bude paprčková polievka pre našu zgrickanú osobu, priam ideálne. Čo? Vandík, ako ti je lepšie? Áno, je mi ohromne. Je mi lepšie. Pozri, bude paprčková polievka. To bude taký vývar, že sa z toho všetci pooblizujú. Ste zlatí, ďakujem. No. Budeš čistiť? Jasné. Dobre.